Takže žiaden Rothschild, žiaden Rockefeller, žiadny Rímania, a len iba Božia moc. My sa môžeme rozhodnúť v živote veriť. Buď pohádkam a skázkam a rozprávkam, alebo napísanému Božiemu slovu. Ja poviem za seba. Ja verím tomu, čo je napísané. A nech je svet hore nohami a podopiera sa svojimi ušami. Nech tvrdí čokoľvek a robí, čo chce. Ja verím tomu, čo je napísané v Biblii. Je to silou môjho života. Je to sila môjho presvedčenia. Napísané slovo, ktoré povedal Boh. Neexistuje väčšie znamenie Kristovho príchodu pre cirkev, ako je vznik Izraela. Ako je navrátenie Židov do ich zeme. Židom 11. kapitola 8. verš. Vierou Abraham súd zvolaný posluchol, keď mu ukázal Boh, aby vyšiel zo svojej vlasti a išiel na miesto, ktoré mal dostať za dedičstvo. A vyšiel bez toho, že by bol vedel, kam ide. Vierou pohostinil v zemi zasľúbenie, ako v cudzej, a býval v stánoch s Izákom a Jakobom, so spoludedičmi toho istého zasľúbenia. Lebo očakával mesto, majúce základy, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh. A keď vieme o tom, že Abraham sa narodil v roku 1948 po tom, čo bol vyhnaný Adam z rája, a keď vieme o tom, že mal 75 rokov, keď opustil Ur Chaldeov a išiel do zasľúbenej zeme, lebo očakával mesto v nebesiach, tak stal sa pre nás nielen našim predobrazom, ale doslova sa stal predobrazom vychvátenia cirkvi. A to znamenie vzniku Izraela v roku 1948, keď k tomuto roku pripočítame 75 rokov, ako mal vtedy Abraham, keď opustil Ur Chaldeov, je to to isté, čo zažívame my dnes, že je ako keby pre nás presne 75 rokov, aby sme do otcových príbytkov prišli práve v tomto roku. Tak ako opustil Ur Chaldeov Abraham, keď mal 75, tak my môžeme v tomto roku opustiť tento svet na 75. výročie
od vzniku štátu Izrael. My to môžeme predpokladať. My môžeme byť o tom presvedčení, povzbudzovať sa tým. Môžeme sa na to vytešovať. Môže nás to hriať pri srdci. Ale nikdy to nemôžeme povedať na 100%. Lebo na 100% to vie len nebeský Otec. O tom dni a o tej hodine vie iba On. Ale nie je to hriech, keď to predpokladáme. Nie je to hriech, keď na to očakávame. Naopak, je to sila nášho života ku všetkému. Je to niečo, čo sa naplňuje pred našimi očami.